Ahojte dámy sleční, pozdravujeme vás. Naskladnili sme novú kolekciu, sú to tieto dámske trička s krátkym rukavom, voľného strihu. Trička patria k najpoužívanejšej a najobľúbenejšej súčasti oblečenia, ktoré skvelo sadnú a sú vyrobené z príjemného materiálu. 90% bavlna a 10% elastán. Je to univerzálna veľkosť, stojí 18 €. Ukážem vám ich, akých farbách máme. Tak máme s takýmto motívom zlatým. Cez prsia má 140 cm, čiže sú vhodné aj pre moletky. Toto, čo mám na sebe, tiež s nadpisom zlatým. Takže nech sa páči. Také máme, ešte vám ukážem, s takýmto motívom olivovo-zelené so zlatým. A takéto motýliky a ružičky máte. Svetlo-modrá kombinácia so zlatou. Takže nech sa páči, kto má záujem, príďte vyskúšať. Aj na babike máme ešte so širokým strihom tričko s nadpisom Paris. Ukážem vám ďalšiu kolekciu, sú to tiež trička, ale už jeho strihu. Takže máme takéto tričko. Toto je cez prsia 100 cm šírka. Máte takýto motív so srdiečkami. A stojí tiež 18 €. Potom takýto motív. Modré srdiečka so zlatými. Nech sa páči. Potom takéto mušličky, zelená farba so zlatou kombinované. Veľmi pekné. Takže stojí 18 €. Je tu univerzálna veľkosť. Cez prsia má 100 cm. A máme ešte takéto tričko užšieho strihu, čo máme na babike. Sú tam pierka, nadpis, čiže kto má záujem, páči sa vám, príďte vyskúšať. Srdečne vás očakávame. Prajem vám pekný deň a ďakujem za pozornosť. Ahojte!